Medzikultúrne vzťahy v digitálnom svete. Poprvé, globalizácia a prístup k informáciám. Internet umožňuje rýchlu výmenu informácií medzi rôznymi kultúrami. Po druhé, jazykové bariéry, prekladateľské nástroje pomáhajú, ale nedokážu vždy zachytiť kultúrne náusy. Po tretie, kultúrne rozdiely. Digitálna komunikácia môže viesť k nedorozumeniam medzi odlišnými kultúrami. Po štvrté, digitálna identita. Ľudia budujú svoje digitálne identity, ktoré môžu ovplyvniť kultúrne hodnoty. Ahojte, voláme sa Aťka a Timo a pochádzame zo Slovenska. Ahojte, voláme sa Emma a Gabča a sme z Česka. Hi, I'm Annie and I'm from England. Na Slovensku máme hlavné mesto Bratislava. Our capital city is London. Hlavné mesto Česka je Praha. In England there is 56 million people. Počet obyvateľov v Česku je 10 miliónov ľudí. Slovensko je obyvané s 5,5 ľuďmi. Naše tradičné jedlo je svíčková. Aké je vaše? Our traditional food is fish and chips. Naše tradičné jedlo sú brinzové halušky. I was in Slovakia last year and I was really fascinated by the Tatras. Etika na internete. Etika na internete znamená slušné a zodpovedné správanie online. Základné pravidlá. 1. Rešpekt, neurážať a nešikanovať. 2. Súkromie, nezverejňovať cudzie osobné údaje. 3. Overovanie informácií, nešíriť hoaxy. 4. Autorské práva, nekopírovať cudzie diela bez povolenia. 5. Bezpečnosť, nepoužívať cudzie účty, neklamať. 6. Zodpovednosť, uvedomovať si následky svojho správania. Etika na internete. Ako môžete vidieť na tomto videu, chalan reaguje babe na storku. Ty kokos, aký pekný chalan mi. Odpíš mu rýchlo! Aký krásny! Ako môžete vidieť na videu, chalan rozvíja konverzáciu medzi dievčaťami. Slečna celá nadšená odpisuje typkovi. Chalan sa správa neslušne na sociálnych sieťach a pýta od dievčaťa neslušné fotky. Hej, ten typek si odo mňa pýta neslušné fotky. Zablokuj ho rýchlo. Chalan sa stále pokúša volať dievčaťu a pýtať si neslušné fotky. Hej, ten typek mi fakt volá a chce po mne tie fotky. Ten čo si o sebe myslí? Prečo si ho nezablokovala? Debil. Čauko, ja tak ja idem domov. Dobre. Ahoj, pa. Dievča sa nakoniec rozhodlo poslať chlapcovi neslušné fotky. Chlapec konečne dostal fotky, po ktorých túžil, začal ich zneužívať a vyhrážať sa jej. Chlapec sa začal vyhrážať, že ak nepošle fotku, tak rozpošle to ďalším ľuďom na sociálne siete. Napadnutá žena je veľmi smutná a bojí sa, že chlapec rozpošle neslušné fotky po sociálnych sieťach. Takže toto byl příklad, jak se nechovat na sociálních sítích a tento druh byl kyberšikana. Canva. Canva je online nástroj na tvorbu grafiky a dizajnov, čo umožňuje vytvárať prezentácie, plagáty, letáky, príspevky na sociálne siete, pozvánky a podobne. Používa šablóny, obrázky, texty, ikony. Jednoduché ovládanie, vhodné aj pre začiatníkov. Používa sa vo škole, práci aj na osobné projekty. Možnosť spolupráci viacerých ľudí. Canva je online nástroj na tvorbu grafiky a dizajnov. Umožňuje nám plagát na výšku, plagát na šírku, dokument, tabuľa, prezentácia, sociálne médiá, video, tlač, webová lokalita, vlastná veľkosť, nahráč a ďalšie. Skupina mladých ľudí sa zaučia, ako sa pracuje s programom Canva. Kritické myslenie je schopnosť rozmýšľať logicky, objektívne a overovať si informácie. Znamená to nebrať všetko, čo vidíme alebo počujeme automaticky ako pravda, ale pýtať sa a hľadať dokazy
promýšľať, či to dáva zmysel. Hej Gabi, ja som čítala na internete, že z čokolády sa chudne. Však to je úplná blbosť. Prečo? Však má v sebe veľa cukrov. Ale tak to nevadí. To vadí. Prečo? Budeš tlustá. Táto diskusia je zameraná na to, či je čokoláda zdravá alebo nie. Myslíte si, že čokoláda je zdravá? Áno. Prečo? Bolo to napísané na internete. A čo presne tam bolo napísané? Že sa z toho chudne. A chudneš naozaj? Neviem. A teda podľa tebe je čokoláda nezdravá. Jo. A proč si to myslíš? Pretože má v sebe hodně cukru. Dobře, a máš něco otestovaného? Že zkoušela si čokoládu? Jo. A nějaké účinky? Přibírá se z toho horší se pleť. To je velmi nezdravé. Dobře. Virtuálna prehliadka. Virtuálna prehliadka je digitálna prehliadka miesta, napríklad múzea, školy, bytu alebo mesta, ktorú si môžeš pozrieť cez internet bez toho, aby si tam musel byť fyzicky. Väčšinou obsahuje 360 obrázků, videí alebo interaktívne prvky, takže si môžeš prejsť priestorový, ako by si tam bol. Používa sa napríklad pri predaji nehnuteľnosti, v múzeách a galeriách, na školských stránkach, cestovnom ruchu. Na videu môžete vidieť chlapca, ktorý má na hlave virtuálne okuliare. Tieto okuliare slúžia na hry, cez ktoré môžete vidieť realitu. Pričom cez tieto okuliare nevidíte nič okolo seba, len hru, na ktorú ste napojení. Inteligencia je technológia, ktorá naplňuje ľudskú inteligenciu. Delí sa na úzku špecializovanú a všeobecnú teoreticky schopnú myslieť ako človek. Používa sa napríklad v chatbotoch, rozpoznávaní reči či medicíne. Umělá inteligence nám pomáhá rozvoji v osobnosti. Můžete tam dělat básničky, můžete se poradit i se studiem, jak co a jak udělat. Mladá žena se teď ptá, co to je rampouch. A jak vidíte, tak ChatGPT nám stručně a jasně vysvětlil, co to rampouch je. PowerPoint. PowerPoint je program Microsoftu, ktorý slúži na tvorbu prezentácií. Používa sa v škole, práci alebo rôznych podujatiach na vizuálne predstavenie informácií. Základné vlastnosti. Vytváranie snímkov, slajdov, pridávanie textu, obrázkov, videí, grafov, používanie efektov, prechody, animácie. Možnosť prezentovať obsah na projektore alebo online. Je jednoduchý na používanie a pomáha spraviť prezentáciu zaujímavejšou. Na videu môžeme vidieť chlapca, ktorý sa zauča, ako funguje program PowerPoint. Program PowerPoint slúži na vytváranie prezentácií. Roma, nechcem to mať tak, že každý nadpis, ktorý tu máte, bude tento triangulský samozvaný sen, klikne jeden. Sen, klikne jeden. Bolo by správne, každá prezentácia by mala mať nadpis. Ďakujeme za pozornosť. Nunca quise llorar, es lo malo.